Dobrý večer. Vážené dámy, vážení páni, mládežníci a aj tí skôr narodení, dovolte mi, aby som vás privítala na slávnostnom vyhodnotení ankety Mládežník roka 2016. Vítam medzi nami primátora mesta Žarnovica Kamila Danka, viceprimátorku inžinierku Alenu Kazimírovú, vedúceho oddelenia kultúry, mládeže a športu inžiniera Jozefa Biecku. Chcela na pódium pozvať kapelu, ktorá pochádza z Kremnice. Hrajú spolu od roku 2015 a pôvodne hrávajú v 5-člennej zostave. No dnes sa vám predstavia v akustickej verzii. Privítajte prosím kapelu Virvar. Do štyroch kategórií a tými boli hudba, kultúra, šport a fotograf. Ešte raz pripomínam, že boli teda štyri kategórie a teraz pristúpime k vyhláseniu výsledkov prvých dvoch. A tými prvými dvomi sú kategórie šport a fotograf. Nominovaní v kategórii šport Nikola Miksajová, Lukáš Pašternák a Vladimír Barbora. Takže výhercom kategórie šport s počtom hlasov 225 sa stáva Nikola Miksajová. Cenu odovzdá predseda parlamentu Jan Borko a člen parlamentu Patrik Petraš. Vlastne dostala ty k športu? Odkedy ho robíš? Od akého veku? Asi tak od 9. roku vlastne dostala karate. A neviem, chytilo ma to, lebo aj brat chodil na karate. A ktorý taký tvoj úspech považuješ za ten naj? Že sa stala majsterkou Slovenska. O, výborne, my tu máme majsterku Slovenska. To si zase veľký pohľad.
gratulujem a pevne verím, že budeš ďalej reprezentovať aj mesto, aj mládežníkov a že sa ti bude v živote len a len dariť. Ďakujeme. A to je kategória fotograf. V kategórii fotograf boli nominovaní Silvia Maďarová, Peter Čákovský a Erik Oslanec. Ďalšia chvíľočka na pitia. Víťazov kategórii fotograf. S počtom hlasov 201 sa stáva Silvia Maďarová. Ja sa ťa chcem spýtať. Videli sme niektoré tvoje fotky. Aké fotíš najradšej? Nejaké portréty, zátišie či krajiny? Čo ich fotím, asi portréty. Uh-huh. Potom je to nejaké makro z prírody. Uh-huh. A ešte mám takú jednu otázku. Keď by si stretla nejakého človeka, respektíve koho by si chcela stretnúť a s kým by si sa chcela ty odfotiť? Kto je taký človek, ktorého fotku by si chcela, ktorým by si chcela fotku mať? Porozmýšľaj. Ako z nejakých slavných osobností? Môže to byť slavná osobnosť, dajme tomu. Som ťa zaskočila. A ktorý úspech považuješ ty za taký najväčší svoj? Za tým najväčší asi to prvé miesto v súťaži Amfubier nad Ronom. Ďakujeme. Ďakujeme krásne. Takže výsledky prvých dvoch kategórií už vieme. Ešte nás čakajú ďalšie dve kategórie a samozrejme vyhlásenie ceny absolútneho mládežníka za rok 2016. Ale pre touto náročnou úlohou by sme si opäť mali trošku oddychnúť a ja znovu pozývam na pódium chlapcov z kapely Birvar. Tak hľadám novú výzvu, chcem niečo nové prežiť, mať svoju hlavu priezvu a svoj život žiť. Naše životy visia nad priepasťou strachu, tak sa zachráňme a neseďme tu v prachu. Naše životy visia nad priepasťou strachu, tak sa zachráňme a neseďme tu v prachu. Tak hľadám novú výzvu, chcem niečo nové prežiť, mať svoju hlavu priezvu a svoj život žiť. Naše životy vysia nad priepasťou strachu, tak sa zachráňme a neseďme tu v prachu. Naše životy vysia nad priepasťou strachu, tak sa zachráňme a neseďme tu. No a my sme ešte všetko dneska neurobili a preto by som opäť pristúpila k vyhláseniu ďalších dvoch kategórií, a to hudba a kultúra. Takže nominovaní v kategórii hudba sú Timotej Rajnoha, hudobná skupina Red Devo a Martina Forgáčová. Takže výhercom v kategórii hudba s počtom bodov 191 sa stáva Timotej Rajnoha. Jo! Chcem sa ťa spýtať, v ktorej hudobnej skupine pôsobíš momentálne? No, momentálne mám takú hlavnú kapelu v Zámkoch, kde som z trio. A tiež kvádro, takú rock'n'rollovú kapelu, s ktorou máme teraz takú miernu pauzu. A potom pôsobím ešte v Crossroads kapele, to je tu pri Novej Bani. A tu hráme takú rockovú muziku a ešte v gospelovej kapele. Ty si na roztrhanie. To je rovné. To stíhajú ruky do školy? Či s odretými ušami? Ale hudba ťa asi baví viacej ako škola. Určite áno. Predpokladám, že sa chceš hudbe venovať aj v budúcnosti. No, uvidíme. Uvidíme, aké máš plány do budúcnosti. Ani srnka netočíme. Ja, uvidíme ešte. Tak keď tú srnku stretneš, tak chceš pýtať potom. Ďakujeme. Ďakujem. V kategórii kultúra sú nominovaní Laura Kordíková,
Romana Danišová a Michal Vavro. Kategórie kultúra s počtom bodov 145 sa stáva Laura Korníková. Pre teba mám tiež takú jednu otázku. Kde by si chcela mať svoju výstavu, keby si si mohla vybrať akékoľvek miesto na tom svete? No, keďže plánujem štúdium v zahraničí, presnejšie v Anglicku, tak myslím si, že asi ten Londýn by bol asi taký, asi najviac pre mňa. Super. A ešte sa ťa opýtam, ty maluješ hlavne celebrity. Prečo práve celebrity? Skôr by som povedala, že som začínala takto s tými celebritami, lebo neviem, nejako som sa ešte nenašla. Ale postupom času, hlavne teraz, už fakt sa snažím svoje vlastné fotky kresliť. A tie emócie a tak, aby to naozaj malo nejakú tú silu. Dobre, výborne, ďakujeme a želáme ti strašne, strašne veľa úspechov v budúcnosti. Ďakujem pekne. Takže vyhlásenie všetkých štyroch kategórií máme za sebou. A pred sebou máme ešte vyhlásenie výhercu kategórie Absolutný mládežník roka za rok 2016. Poprosím na pódium pána primátora mesta Chanutanka. Neviem, či sú nám vôbec treba tie mikrofóny v takej komornej atmosfére. Trošku nám to zaskočilo, priznám sa. A od toho si viacej cením, že naši mládežníci niečo takéto organizujú a myslím si, že do budúcna budem sa snažiť byť čo najviac nápomocný k tej ich činnosti a aktivite, tak aby bola ozaj vnímaná oveľa väčšou a širšou verejnosťou, pretože som prekvapený, čo ste zorganizovali a som prekvapený, že až tak málo ľudí to zaujalo a trochu aj smutný, takže ale cez to všetko si vážim, že je to zmysluplné a som veľmi prekvapený z týchto mladých ľudí, ktorí tu sú oceňovaní, takže ďakujem vám, že to robíte. Aj my ďakujeme. Chcete vyhlásiť absolútneho víťaza vy, alebo mám ja? Skúste vy. Skúsim ja. Dobre. Takže výhercom kategórie Absolutný mládežník za rok 2016 s počtom bodov 225 sa stáva Nikola Miksajová. Ja by som to takto. Ja ti chcem zaprvé zablahoželať a veľmi sa teším a som hrdý na to, že máme takých úspešných mladých ľudí, ako si, tak nech sa ti darí a čo najviac oceniť, aspoň takýmto by sme začali. Ďakujem pekne. Chcel by som sa vám poďakovať kapele Výrvar, ktorá nám to dala. Myslím si, že ich pesničky sú veľmi super. Môžete ich nájsť na Facebooku. Taktiež by som sa chcel poďakovať, to už radšej prečítam. Nominovaným za účasť, hlasujúcim, ktorí sa zapojili do hlasovania, mestu Žarnovica, oddeleniu kultúry, Mirke Škrekovej za sprevádzanie programu a všetkým, ktorí prispeli k tomu, aby sa táto akcia uskutočnila. Ďakujem ešte raz. Ďakujem, že ste prišli a želám vám ešte krásny večer a dúfam, že sa znovu uvidíme tu v sále a už troška vo väčšom počte pri nejakej ďalšej akcii. Pekný večer.